spýtať do Sásovských ulic, ako vidia situáciu s parkovaním Sásovčania. Nazdar, môžem ťa na chvíľu zastaviť? No, čau. Serus. Počúvam, chcem sa ťa opýtať, že ako vidíš situáciu s parkovaním v Sásovej? No, tak je to dosť zle, podľa mňa je to na hovno, lebo určite nemá sa zaparkovať, pozri sa, to sú stoja napríklad týto alebo henten. A je to problém, určite aj v noci, keď idem z roboty, tak proste nemám kde. Takže je nedostatok miesta. No, není. Čo by si povedal na parkovaciu halu s množstvom služieb pre motoristov, keby bola tu v Sásovej? Služby by tam boli aké? Napríklad autoumýváreň, potom dielňa, normálne by ti spravili tvoje auto. Ja by som mohol zaparkovať non-stop každý deň aj o 3-4 ráno, tak by to bolo fakt v pohode. No určite mohol by si kedykoľvek a mohol by si ešte aj nakúpiť niečo domov, lebo bolo by tam aj non-stop otvorený taký kiosk. Takže páči sa ti tento nápad? No hej, ale ako by to bolo cenovo tiež. No neboj sa, bola by tam priateľná cena. Takže vieš, že tento nápad je fajn. No dobre, bolo by to fakt v pohode. No, tak ak to zaujalo, tak si prosím ťa čekni toto a zahlasuj za môj nápad. Díky, čau. Nazdar, Serus, mohol by som ťa na chvíľu zastaviť? Čau, chcel by som sa niečo spýtať. Že ako vidíš túto situáciu s parkovaním v tejto Sásovej? Situácia v Sásovej je dosť vyzerá s parkovaním. Tak tu to vidí všade a určite keď si to človek, že je to tu strašne veľa a nemá kde parkovať. Čo vravíš, že miest je nedostatok? Určite nie. A kriminalita? Počul som, že toto sídlisko je s tým známe. Nie, to je dosť. Ja bych sa povedal, jen tam, pozeraj. Takže autorádia, tak toto funguje. A čo by si No, nie, dík. Chcel som sa teba niečo spýtať. Nie, jasné. Počuj, a čo by si povedal na takú parkovaciu halu, keby to bola Sásovej s množstvom služieb motoristov, kde by sa mohol aj najesť non-stop plus nejaký obchodík? Čo by si na to povedal? Parkovacia hala, ak sa to myslí vážne, ak by to bolo zrealizovateľné, tak by to bolo úplne veľký plus pre toto sídlisko. Dobre, díky. Tak ak to zaujalo, tak si prosím ťa čekni toto. Určite ma to zaujalo, jasne. A ja ti ďakujem za rozhovor. Ja vám držím palce, jo. Čau. Dík. Takže takto vidia situáciu v Sásovej s parkovaním miestni obyvatelia. Takže myslím si, že náš nápad je určite zrealizovateľný.